Ak ste na mobile, radšej si ho otočte, aby ste to dobre videli. Pozor, 14. september, už túto sobotu pre vás 7 vinárov z Tokaja pripravilo Deň otvorených tokajských pivníc. Slovenské Nové Mesto bude miestom, kde môžete prísť priamo vlakom na vlakovú stanicu, kde sme pre vás pripravili výdaj lístkov od 9. do 14. hodiny. Lístky budeme vydávať pri tejto železničnej stanici, teda respektíve pri kultúrnom dome v prípade zlého počasia priamo v ňom. Odtiaľto vás 6 autobusov rozvezie po celom Tokaji. Jedný na smer Malá Trňa, ďalší na smer Viničky. Priamo vo Viničkách vás čaká rodina Naďovcov, firma Zlatý strapec, rodinné vinárstvo, ktoré pre vás pripravilo ochutnávku v ich pivnici alebo aj špeciality, ktoré majú pripravené pre vás. Nedaleko za Viničkami je nové vinárstvo Tokaj Gold. Tu ochutnáte špeciality, ktoré sú aj známe v Majeri bara. A tu môžete ochutnať či už víno alebo burčiak. Ďalej za týmto vinárstvom priamo vo Viniciach na okraji Tokaja sa nachádza vinárstvo Meagraty. A to pre vás pripravilo nie len tokajské vína, ale aj ružové alebo červené víno. V strede Viníc nájdete aj vinárstvo Chateau Grand Barry. Grand Barry pre vás pripravilo jedla v ich reštaurácii a samozrejme prehliadku v ich pivnici a ochutnávku vína či burčiakov. Burčiačik si budete môcť dať určite aj u Ostrožoviča. Jarka a Jaro Ostrožovičovci pre vás pripravili nie len to, ale aj dobrú hudbu, dobré jedlo, špeciality a samozrejme prehliadku ich krásnej veľkej pivnice, kde si pochutnáte na ich vínach. Stamaďal rovno môžete prísť do Malej Trne, kde v spoločnosti Tokaj & Company pre vás hneď vedľa novej modernej výroby čaká stredoveká pivnica obrovská, kde budú prehliadky a ochutnávka tokajských vín. Hneď vedľa sa nachádza vinárstvo Tokaj Macik Winery, kde Macikovci pre vás pripravili nielen degustáciu v stredovekej pivnici, ponuku jedál, ale aj dobrý čerstvý bioburčiak, afterparty a dobrú hudbu. Takže neváhajte a choďte na tokajregnum.sk, kde je predaj lístkov. Pozor, všetky lístky sú limitované, viacej ich nebude, iba 1000 kusov. Potom by ste si museli kúpať už individuálne vstupy priamo u vinárov, ak bude voľná kapacita. Takže vidíme sa 14. septembra v sobotu. Dovidenia.